Vážená VIP skupina, nahrávam za bojových podmienok, s bojovým účesom, s bojovým internetom, s zapoteným tričkom, so šálkou, ktorá nie je moja, na bližšie špecificky neurčenom mieste, ale aspoň niečo vám tu nechávam. Som v poriadku, idem zistiť, ako funguje práčka na Slovensku. To, čo robia médiá, je asi to najintenzívnejšie, čo sme za posledných 5 rokov videli, čo robia proti mne. Páči sa mi, ako nestíhajú riešiť naraz mňa, naraz zlého Fica, naraz zlého Putina, Gruzínsko, SIS a všetko, čo sa v tejto malebnej krajinke deje. Z Bratislavy som ešte stále pav, trošku v negatívnom zmysle, ale je to tu o trošku lepšie než pred 5 rokmi, keď som tu naposledy bol. Mám strašne ochudobnený internet na polorozbitom mobile, ktorý nie je môj, funguje mi iba Telegram. Práve píšem status, trvá mi to o dosť dlhšie než inokedy, lebo tu nemám svoje nástroje a náradie a písičko. Idem dať status na hlavný kanál, nejaké na malé kanály. Ďakujem všetkým svojim adminom. Na 99% sa štvrtok vidíme s vami všetkými a dúfam, že vás bude veľa na Najvyššom súde Slovenskej republiky v Bratislave. Myslím, že v Petržalke, to ešte upresním o 2 dní. A idem dneska zistiť, kde sa tu dá cvičiť a kde sa tu dá kúpiť rožky a mlieko. Ďakujem za vašu podporu, že tu ste. Toto je momentálne moja jediná podpora, keďže už som odstrhnutý aj od anglických zdrojov. Díky moc, ľúbim vás. Čaute, to video je ešte aj naopak, nevadí. Čaute, držte sa.